Teší ma, pán Ilka. Volám sa doktor Gejzír Andráš. Priniesol som vás späť, pretože ste dôležitý pre nás svet. Ja som mŕtvý. Áno. V roku 2024. Dnes je rok 3050. Bol si zmrazený 1026 rokov. Zbytok ľudstva pozná tvoje príbehy z historických dokumentov. Bol si zvolený na záchranu nášho sveta dnes, v tejto dobe. Mimozemské civilizácie ťažili stovky rokov u nás rubín. A momentálne mám posledný kus, ktorý udržiava tento svet pri živote. Mimozemšťania vyslali galaktický stroj model 3050 rubíny, aby získal tento materiál. To nemáte nikoho v tomto svete, ktorý by zastavil tento stroj? Svet je stovky rokov po apokalypse. Nemáme možnosť sa vzdelávať alebo učiť sa boj. Zničil som už horšie príšery ako nejakého hlúpeho robota. To bude hračka. Len potrebujem nejakú zbraň. Jednu mám zakopanú a ukrytú na základni. Menhard, tam má zbraň a výstroj. Musíš tam ísť. Rýchlo, rýchlo, nemáme čas. Tak, poď!
Mám ho! Sa ešte vráti. Čo sa deje vlastne? Keď ľudstvo v roku 2025 zistilo, že Zem je plochá, vtedy sa dozvedeli, že vláda Roryho Faca nám klamala celý čas. Potom sa vláda odteleportovala na inú planétu, kde vzniklo nové galaktické ľudstvo. Chodili k nám stovky rokov kradnúť rubín, no oni to nazvali inak. Vraj ťažili. Jasné. Potom tu už nezostalo nič. Len my. Pár ľudí. Potom, čo vláda odišla, nám bolo ako tak dobre. Stroj Rubín je človek z inej planéty. Áno. Ich technológia a životy fungujú na minerál rubín. A ja mám srdce rubínu. Zničme to a máš pokoj. Áno. Ak zničíme ten minerál, tak aj stroj. Ale aj našu planétu. Preto som ťa odmrazil. Ten rubín musí byť ochránený. OK, kamoš. Ale čo sa stane, ak zničíme Rubínyho? Nič. Len prežijeme. A budeme mať o trošku viac času sa pripraviť na ďalšieho robota. Aha, takže nič. Skvelé. Je späť!